This meditation is very effective in overcoming anger with regards to people. Táto meditácia je veľmi efektívna pri prekonávaní hnevu, čo majú ľudia v sebe. It brings about very healthy relationship between people. Privádza alebo spôsobuje veľmi zdravé vzťahy medzi ľuďmi. If it becomes strong, then many good things in life also happen. Keď sa stane silnou, tak sa veľa dobrých vecí stane v ľudských životoch. In fact, many of, if not most of the good things in life can be brought about if your loving kindness is strong. Dá sa povedať, že veľa dobrých vecí sa vám dostane do života, pokiaľ je vaša milujúca láskavosť silná. We first try to calm ourselves and make our mind mindful. Najprv sa pokúsime ukludniť a spraviť naše mysle všímavé. And after that, you have to think of someone whom you love and care for. Potom môžete si spomenúť na niekoho, na kom vám záleží, ako ho máte radi. It should be somebody who is still alive, not dead. Mal by to byť niekto, kto stále žije. Somebody that you do not have any strong anger for. Niekto, voči komu nemáte príliš silný hnev. Somebody, when you think of him or her, loving kindness very easily arises. Niekto taký, na koho keď si pomyslíte, tak prirodzene zrastie vaša láskavosť. When this feeling has become strong enough, then you can also try to give it to other people, like people in the group here. Keď sa tento pocit zosilnie, tak sa môžete pokúsiť dávať ďalším ľuďom, napríklad ľuďom v tejto skupine. Okay. Dobre, tak to vyskúšam. Again, take deep breaths and as you breathe out, relax. Opäť zhlboka sa nadýchnite a keď vydychujete, tak sa uvoľníte. Again, try to relax from head to feet. Uvoľnite sa od hlavy až k nohám. And as you relax, suffuse peaceful clarity. A ako sa uvoľňujete, nechajte rozprestieť kľudnú jasnosť. Relax the top of the head to the neck. Uvoľňujte vrchol hlavy až ku krku. Relax the shoulders, down the arms to the fingers. Uvoľnite si ramená dolu rukami až k prstom. Relax the chest down to the abdomen. Uvoľnite si hruď dolu až k bruchu. Relax the legs down to the toes. Uvoľnite si nohy až dolu k prstom na nohách. Continue to relax from head to feet.
Pokračujte v uvoľňovaní, relaxovaní od hlavy až k nohám. Continue to let the peaceful clarity flow from head to feet. Nechajte kľudnú jasnosť plynúť od hlavy až k nohám. And inside your heart, you softly repeat. A vnútri svojho srdca jemne opakujte. May I be safe. Nech som v bezpečí. May I be at peace. Nech som kľudný. May I be healthy. Nech som zdravý. May I live happily. Nech žijem šťastne. Continue to keep your heart peaceful, soft and clear. Udržujte svoje srdce kľudné, jemné a čisté. And recite the same wishes in Pali. A recitujte tieto recitácie v Páli. As you continue to keep your mind, your heart peaceful and clear. Popri tom udržujte svoju myseľ a svoje srdce kľudné a jasné. Now think of somebody you love and care for. Teraz myslíte na niekoho, na koho vám záleží, koho máte radi. Imagine the person is now sitting close to you. Predstavte si, že táto osoba sedí blízko vás. And by thinking of the person, loving kindness easily or spontaneously arise.
A tým, že myslíte na túto osobu, milujúca láskavosť spontánne vznikne. Think of the person's good qualities to arouse more loving kindness. Myslíte na dobré kvality vlastnosti tejto osoby, aby sa zväčšil prúd vašej milujúcej láskavosti. Think of how he or she has made you happy. Myslíte na to, ako on alebo ona vás spravili šťastným. When there are good feelings arising, you wish may he or she be safe. Keď vám tieto dobré pocity vznikajú, stúpajú, tak si želajte, nech je on alebo ona v bezpečí. Be at peace. Nech je v kľude. Be healthy. Nech je zdravý, zdravá. And live happily. Nech žije šťastne. Bring the person closer to your heart and continue to give loving kindness. Pridajte túto osobu bližšie k vášmu srdcu a pokračujte vo vysielaní milujúcej láskavosti. Be safe. Nech je v bezpečí. Be at peace. Nech je v kľude. Be healthy. Nech je zdravý, zdravá. And live happily. Nech žije šťastne. Continue to keep the person's mind as suffused with loving kindness. Pokračujte v udržovaní tejto bytosti vo vašej mysle a rozširujte ďalej milujúcu láskavosť. And continue to recite the metta wishes. A ja budem pokračovať v recitovaní metta.
Sakyatanam pariho. Ime saranam Buddho me saranam Etena saccavati Hotu te jaya. Now we can try to give loving kindness to all present in the group. A teraz sa môžeme prisívať milujúcu láskavosť všetkým prítomným v skupine. Think of everyone present like members of spiritual family. Pomyslite na každého prítomného ako na člena nejakej duchovnej rodiny, who are trying to find peace and bring peace to the world. tí, ktorí sa pokúšajú nájsť kľud a priniesť aj kľud do sveta. May all present here be safe, free from dangers. Nech sú všetci prítomní v bezpečí od nebezpečenstva. Be at peace, free from mental sufferings. Nech sú všetci v kľude, oslobodení od mentálneho utrpenia. Be healthy, free from physical sufferings. Nech sú zdraví, oslobodení od fyzického utrpenia. And live happily. A nech žijú šťastne. Continue to give loving kindness to those around you and those further away. Pokračujte vo vysielaní milujúcej láskavosti voči tým, ktorí sú okolo vás a tým, ktorí sú ďalej. Sakyatanam pariha.
Now we can start thinking of beings further away, all around Bratislava. A môžeme začať myslieť na bytosti, ktoré sú ďalej až v celej Bratislave. Starting with all those that are in this building. Začneme všetkými tými, ktorí sú v tejto budove. And all the other further away in the city. Môžeme ísť ďalej do mesta. If you stay in Bratislava, think of all those people in the house and around your house. Myslíme na všetkých ľudí, ktorí zostávajú v Bratislave, ktorí to majú domy a byty. May all beings in Bratislava be safe. Nech sú všetci ľudia v Bratislave v bezpečí. Be at peace. Nech sú v kľude. Be healthy. Nech sú zdraví. And live happily. A nech žijú šťastne. Bring your awareness back to the hall. Privedte svoju pozornosť späť do hlavy. Feel again the people around you. Precíťte opäť ľudí okolo vás. Continue to give loving kindness to all people around. Pokračujte dávni milujúce láskavosti všetkým ľudí okolo vás.
Sukhiyatanam Puriva Time Saranam Dhammo Me Saranam Etena Satchavaji Hotu Te Bring your awareness back to your heart. Priviete svoju pozornosť späť ku srdcu. Feel the peace and clarity inside. Precíťte kľud a jasnosť, ktorá je vnútri. May my heart be pure and clear. A prajte si, nech je moje srdce čisté a jasné. May all beings be happy. A nech všetky bytosti sú šťastné. Okay, open your eyes. Dobre, môžete otvoriť oči. Any questions about the meditation? Nejaké otázky ohľadom tejto meditácie? Ja som sa chcela opýtať, že či sa dá vďaka tej meditácii a tým dobrotivým láskosti naučiť mať rád sám seba, ale že či môžeš dať tým ostatným, keď si ešte nezačala učiť. To je takým predpokladom toho, že budeš dať. Usually in the practice of metta, you give metta to yourself first, then to others. Zvyčajne pri praktikovaní metta začíname pri sebe. Giving metta to oneself means making oneself as peaceful as possible. Dávanie metta samému sebe znamená privedenie seba do stavu kľudu, do najväčšieho kľudu, aký je len možný. Like you ask yourself, do I want to be happy? Ako keby ste sa pýtali sami seba, prečo chcem byť šťastný? Of course, everybody wants to be happy. Samozrejme, každý chce byť šťastný. Don't you want to be happy? Nechceš byť šťastná? Of course. Huh? Samozrejme. So how to be happy? Takže ako môžeme byť šťastní? One way is to make sure your body is relaxed. Jeden spôsob je, že si uvoľníte telo. There's no physical pain, or very little physical pain. Že v ňom nie je žiadna fyzická bolesť. And the mind be at peace. A nech je myseľ v kľude. That's why we start first, to relax and to try to suffuse peaceful clarity. A preto začíname na sebe. Uvoľníme sa a rozprestrieme a rozložíme po tele kľudnú jasnosť. When you can do that, then means you're already giving metta to yourself.
Pokiaľ dokážeš robiť už toto, tak to znamená, že si dávaš meta, čiže nebudúca láskavosť. Then you can give to others more effectively. Potom ju vieš dať aj ostatným viac efektívne. If you cannot give to yourself very well and you want to give to others, it is still possible. Pokiaľ ti to nejde dávať ju sama sebe, ale chcela by si ju dávať ostatným, tak je to možné. Yes. After that you can try giving to yourself. Potom sa môžeš vrátiť opäť k sebe. I noticed that it seems that in the West sometimes it's difficult for people to give metta to themselves, love to themselves. Všimol som si, že na západe majú ľudia viackrát tento problém, že je pre nich náročné dávať samých sebe metta, mať samých seba rád. There are few possible reasons for this. Je na to zo pár odôvodení alebo možných dôvodov. One is the not good enough syndrome. Jeden je tzv. Nikdy nie je dostatočne dobrý syndrom, že nie ste dostatočne dobrý. This is found in many competitive societies where the parents tell their children they are not good enough. Tento syndrom sa vyskytuje v mnohých spoločnostiach, kde je vysoká konkurencia, kde sú vysoké nároky, kde rodičia napríklad hovoria svojim deťom, že nie sú dostatočne dobré. You must understand this may be said not because you're not good enough, but because they want you to be better. Musíte pochopiť to, že vám to nehovoria, pretože vy ste neboli dostatočne dobrí, ale preto, že chcú, aby ste boli lepší. Maybe it should be rephrased like this. You are very good, but you can be better. Možno by sa to dalo povedať trochu inak. Napríklad, že ste veľmi dobrí, ale môžete byť ešte trochu lepší. In the Buddhist viewpoint, everybody is good enough for something. Z buddhistického pohľadu je každý dostatočne dobrý. Because a human being is born from good karma. Pretože už len to, že sme ľudia, že sme narodili ako ľudské bytosti, sa stalo vďaka našej dobrej karme. The base of the human mind is happy and pure. Základ ľudskej línie je čistý a šťastný. The second possible cause is they think that giving love to themselves is selfish. Druhý možný dôvod je, že ľudia si myslia, že dávať lásku samému sebe je sebecké. In the Buddhist viewpoint, giving love to themselves is not selfish. It is. Ale z buddhistického pohľadu dávať samým sebe lásku nie je sebecké. Because this is a kind of spiritual love and happiness. Pretože tu sa jedná o určitý druh duchovnej lásky, duchovného šťastia. Which means that to want to be unselfish. Which means you want to be Unselfish, yes. Čo znamená vlastne tento proces dávania tej lásky sami sebe, že chcete byť nesebecký. Yes. To be less egoistic. Byť menej zvedavý. Menej egoistický. The third may be cultural. A tretí dôvod môže byť kulturálny. That means person has this original sin. Tu sa hovorí, že ľudia majú je to pôvodný hriech, prvotný hriech, počiatočný hriech. Because deep inside you, you're bad. Pretože niekde v pozadí ste zlí. In the Buddhist, you also have something like this. Aj buddhisti majú niečo také podobné. Because Buddhists also we say that human being is born because there's craving, anger, delusion. Inú vec, ktorú buddhisti hovoria, je, že sa ľudia rodia ako ľudské bytosti vďaka chtivosti, hnevu a zaslepenosti.
But we say that it's not only bad, there's also good in every one of us. Ale taktiež hovoríme, že nie je to len zlé, je tam aj dobré v každom z nás. In fact, a human being is of great potential. V skutočnosti sú majú ľudské bytosti veľký potenciál. If you look at the power of consciousness that is in everyone, it is very powerful. Keď sa pozriete na silu vedomia, ktorá je v každom, tak tá je veľmi veľká. All you need to do is to bring out that goodness. Čo je dôležité je rozvinúť to dobro. If you can do this for yourself, then you can also think of it in the same way for others. A pokiaľ to dokážete voči sebe, tak viete tým spôsobom myslieť aj voči ostatným. And then if you can appreciate the goodness in others, you can give loving kindness to anyone. A pokiaľ viete oceniť dobro v ostatných, tak viete dávať milujúcu láskavosť každému, hocikomu. I've been teaching meditation for many years now. V súčasnosti už učím meditáciu po mnohé roky. Maybe 20 years? Možno 30. Teaching meditation is a very difficult job. A učiť meditáciu je veľmi náročné. When I see a newcomer coming to meditate, I say, inside me I shake my head, very difficult. Keď vidím niekoho nového, kto príde meditovať, tak pokrútim hlavou a hovorím, to bude ťažké. But I still do it because I can see potential. Ale aj tak to urobím, pretože väčšinou vidím ten potenciál. I always tell people, most of you are better than me. Väčšinou ľuďom hovorím, väčšina z vás je lepších ako som ja. The only difference that I was born in a place and I could meet with the right teachers at the right time. Jediný rozdiel je, že ja som sa narodil na mieste, kde som sa mohol stretnúť so správnymi učiteľmi na správnom mieste. Na správnom čase. If I look at the analysis of character according to some Buddhist principles, if you look at the analysis of character, keď sa pozrite na analýzu charakteru, according to some Buddhist principles, podľa určitých buddhistických princípov, I come under the deluded type. tak ja pochádzam z zaslepeného typu. For example, the deluded type, when they eat food, the food goes all over the place. Napríklad tieto typy, tieto zaslepené typy, keď jedia, tak je jedlo kolom dokola. That's what happened to me when I eat. The food goes all over the place. To sa deje mne, keď jem, tak to jedlo je všade na stole. So, you know, and this type of deluded temperament very difficult to meditate. Napríklad tieto typy, tieto zmetené alebo zaslepené typy, pre nich je veľmi ťažké meditovať. So luckily I was born in a place where I meet the right teachers at the right time. Našťastie mám trocha dobré karmy a narodil som sa na správnom mieste, v správnom čase a mohol som stretnúť tých správnych učiteľov. So even now I start teaching people meditation. Takže aj teraz ešte stále začínam učiť ľudí meditovať. I'm sure many of you are not the deluded type. A som si istý, že mnohí z vás nie sú tieto zmetené typy. Ja by som sa chcela spýtať, že ako sa oni strávujú. A teda ak sú vegetariáni, ja som práve začala byť tak trochu vegetariánka nejako postupne. Lenže ja mám ten problém, že ja vidím ako keby aj v tej zelenine a v ovoci ako keby živé bytosti. Čiže mám z toho taký zvláštny pocit, že keď už nejeme tie zvieratá, tak vlastne, že čo máme jesť, lebo ja mám z toho také zmiešané pocity, ako keby aj to ovoci a zelenina boli ako keby tiež živé.
according to Theravada system of thinking, the most important thing comes from the mind. A v Theravadovej tradícii, alebo podľa Theravadového buddhizmu sa hovorí, že najdôležitejšia vec je to, čo vychádza z mysle. And the teachings are teachings about karma. A to učenie je učenie o karme. That means when we do something, it depends on the nature of our will and intentions. To znamená, že keď niečo robíme, tak to vychádza z prirodzenosti našej vôle a našich zámerov. That is what we call wholesome karma and unwholesome karma. To je to, čomu hovoríme prospešná karma a neprospešná karma. If there's craving, anger, delusion, then there's unwholesome karma. Keď je tam chtivosť, hnev a zaslepenosť, tak sa jedná o neprospešnú karmu. If there's mindfulness, loving kindness, and detachment, then it's wholesome karma. Pokiaľ je tam všímavosť, láskavosť a odpútanosť, tak sa jedná o prospešnú karmu. If, for example, you eat some food, Napríklad jete nejaké jedlo. why do you want to eat the food? Prečo ho chcete jesť? Purpose. Čo je dôvod? Because you have to eat, otherwise you die. Pretože ho musíte zjesť, inak by ste zomreli. But some people eat because of other reasons. They like to enjoy. Some people like to eat because of other reasons. A niektorí ľudia jedia aj z iných dôvodov. For example, a person does not like me to eat so much. Napríklad niektorí ľudia nemajú radi toľko jedla, alebo jesť tak veľa. For example, some Chinese in Malaysia eat 7 times a day. Ale zase napríklad niektorí ľudia v Malajzii alebo v Ázii jedia aj 7 krát denne. I know some airplanes when you go and eat, they keep serving you food from the time you get up to the time you get off the plane. Napríklad poznám miesta, kde podávajú jedlo od času, kedy si sadnete, až kým neodídete. Stále vám budú dávať nové jedlo. It's not necessary. Ale nemusí to tak byť. And look at the question now of vegetarianism. Sa pozrime na tú otázku o vegetariánstve. In the early teachings of the Buddha, monks were not disallowed to eat meat. V skoršom učení Buddhovom nikom nebolo zakázané jesť mäso. You must understand that in those days, those monks were beggars. Musíte pochopiť to, že v tých dňoch mnísi boli žobráci. They live in the practice of the present moment. Žili iba v prítomnosti, žili iba pre praktikovanie prítomného okamžiku. So what they were given, they just take and eat. Takže to, čo im bolo dané, to zjedli. Because when they receive the food, they are mindful. They don't have craving, they don't have anger, they don't have delusion. Pretože keď dostali to jedli, tak boli všímaví. Nemali v mysli ani hnev, ani zaslepenosť, ani chtivosť. So the law of karma operates in the consciousness. Takže zákon karmy funguje alebo operuje v vedomí. But if the monk suspects or thinks that this meat was killed for him, then he cannot eat. Ale pokiaľ má mních obavy, že to mäso, ktoré mu bolo dané, bolo zabité len pre ňoho, tak ho nemôže jesť. This is the general principle followed by the Buddha, by the early Buddhist monks. Toto je všeobecné pravidlo, ktoré bolo dodržované tými prvými Budhom a aj prvými mníchmi. And nowadays people do give the reason that if you don't eat meat, who's going to kill? Ale v súčasnosti už ľudia riešia tento problém, že pokiaľ nejete mäso, kto ho zabije? You think you're able to stop that in Slovakia? You're able to stop killing of animals in Slovakia? Myslíte si, že
Dokážete zastaviť zabíjanie zvierat na Slovensku? Very difficult. To by bolo dosť náročné. You can reduce it to some extent. Môžete to znížiť do určitej medze. So in the case of laity, it may be wise to eat vegetables. V prípade laikov je rozumnejšie sa stravovať na zelenine. Generally, I recommend vegetarianism. Všeobecne odporúčam vegetariánstvo. But eat vegetarian wisely. Ale rozumné vegetariánstvo. Because if you do not eat a balanced vegetarian diet, you will be quite sick. Pretože pokiaľ nejete vyrovnanú vegetariánsku stravu, tak môžete z toho dosť ochorieť. For example, in Malaysia, we had this retreat in a Chinese temple. It was pure vegetarian. Napríklad ja som mal v Malajzii zásed v čínskom chráme a to bolo čisto vegetariánske. There was a lot of food. Bolo tam veľa jedla, There was a very tasty food. veľa chutného jedla. But in 1 week, people started fainting. Ale po jednom týždni ľudia začali odpadávať. Unbalanced diet. Nevyvážená strava. They had to supplement with a lot of vitamins and stuff. Chýbali im doplnky, chýbali vitamíny. As for life in vegetables and plants, the Buddhist does not have that teaching. A čo sa jedná života v zelenine a v rastlinách, tak toto Buddhové učenie nehovorí. According to Buddhist teachings, the plants come under a different system. They do not come under the karmic system. V buddhistickom učení rastliny sú zaradené do iného systému, nie sú v karmickom systéme. But still, if you eat vegetarian and the vegetables and you have great anger delusion, it is bad karma. Ale aj tak, pokiaľ jete zeleninu a máte hnev, chtivosť a zaslepenosť v mysli, tak je to pre vás zlá karma. Chop up a vegetable, it doesn't come under killing. Ale pokiaľ odseknete zeleninu, tak sa na to nehľadí ako na zabitie. Okay. V poriadku? Nejaké ďalšie otázky? Ja som sa chcel spýtať, či poznám učenie Jiddu Krishnamurtiho, ak áno, tak či by ho vedel, dajme tomu, stotožniť s buddhizmom. Yes. Áno. Let's put it in a very philosophical way that the Western mind likes it. Keď sa na to pozrieme z filozofického pohľadu, tak západné mysle ho majú radi. K nemu inklinujú. But what I think is missing is a systematic way of meditation. Jedna vec tam chýba a to je systematická meditácia. Chcela povedať, že ako to je a že či má pocit, že na Slovensku sú z toho nemá pocit. So the question was like, if you think that Slovaks are narrow-minded and kind of dumb or something. Well, I have been coming to Slovakia many times over the past 10 over years. Na Slovensko chodím už vyše 10 rokov a bol som tu veľakrát. I have not met many Slovaks. Ale nestretol som veľa Slovákov. I've met some. Stretol som zo pár. Yeah? What do I think of Slovaks? Niečo o Slovákoch? The young men are heroes. Mladí ľudia sú hrdinovia. Women are still women. A ženy sú stále ženy.
I like Slovak babičkas. Mám rád slovenské babičky. When I see them, they always bring me collage. Keď ich vidím, tak mi vždy donesú nejaký koláč. I don't think they are more narrow-minded than other people. Nemyslím si, že sú viacej obmedzení ako ostatní ľudia v Európe. Maybe they are not so exposed to the different traditions and teachings. Možno len nie sú až tak vystavení ostatným tradíciám a iným učeniam. This is also not really the fault because not many teachers get to come here. Ale toto tiež nie je úplný dôvod. Skôr ten dôvod vidím v tom, že sem nechodí až tak veľa učiteľov iných náboženstiev. For those I met, I teach, okay, all okay. Ale tých, ktorých som stretol a ktorých učím, tak tí sú väčšinou v poriadku. Of course, there are one or two that are a bit funny upstairs. And then of course everywhere. Ale samozrejme, stane sa, že sem tam príde niekto, kto je trošku pometený tam hore, ale to sa stáva skoro všade. This I think comes from the very more remote places where there are not so much exposure and they live in the world of their own. To sa hlavne deje, pokiaľ prídu ľudia, ktorí žijú na samotách a nie sú moc vystavovaní iným vplyvom a žijú si takým svojím svetom alebo vo svojom svete. And this is not unusual because in many other countries there are also such places where they are very remote and people don't get contact with anything. Ale toto nie je až také nezvyčajné, aj v iných kútoch sveta a v iných krajinách sa nachádzajú takéto odľahlé miesta, kde žijú ľudia a nemajú kontakt s okolím a stretávam sa s nimi aj inde. But allow me to make one or two criticisms. Ale dovoluje mi to... Yes. A dovoluje mi to ich kritizovať. Drink too much beer. A kritizovať Slovákov, akože by teda nás pijeme veľa piva. And you eat too much meat. A jeme veľa mesa. I think it's more healthy and more mindful to do less of those things. Myslím si, že je zdravšie a lepšie pre všímavosť troška znížiť dávky týchto vecí. Ešte ďalšie otázky? Čo si myslíte o živote za svetlou meditácii a socializácii človeka do spoločnosti? Je ten človek potom asociálnejší v duchu? Alebo teda v správaní? Yes, why not? Áno, môže viesť tento aj takýto človek sociálny život. You see two boys there, do you think they're antisocial? Vidíte tam tých dvoch chlapcov, ktorí tam ten meditovali už pár mesiacov. Myslíte si, že sú nejakí asociáli? This fellow, you think is antisocial? Myslíte, že ja som asociálny? Sometimes I think you talk too much. No, nie sú translation. Že vraj veľa rozprávam. Asi preto mi dali mikrofón medzi predúst. Aj do rúk. You see, there are some people, when they go into intensive meditation, they become very serious. Ale je pravda, že sú ľudia, ktorí keď prídu na intenzívny zásad, na intenzívne meditácie, tak sa stanú veľmi seriózni. When you're serious in the practice, you get more results. Pretože väčšinou serióznosť v praxi dáva väčšie výsledky. But they are lay people. Ale stále sú to laici. When you go out to the world, you have to be socialized. Keď vyjdú von do sveta, tak sa musia socializovať. It doesn't mean you cannot be mindful, it doesn't mean that you cannot practice. Neznamená to, že nemôžu byť všímaví alebo že nemôžu praktikovať.
Sometimes this happens when somebody goes to intensive practice to come back and become antisocial. Ale stáva sa, že ľudia chodia na intenzívne meditácie a keď sa vrátia, tak sa stanú trochu asociálni. This is called lack of clear comprehension. Tomto sa hovorí nedostatok jasného porozumenia. But being antisocial and being disciplined are two different things. Ale byť nesociálny a byť disciplinovaný sú dve rôzne veci. After practicing, he finds that a lot of things people do outside or his friends are doing are not very wholesome. Po takých intenzívnych praktikách sa veľakrát ľudia vrátia späť a uvedomia si, že veci, ktoré ostatní ľudia robia, nie sú až tak prospešné. For example, he goes back and all his friends are hoo-ha in the hospital drinking beer and they get drunk, then he doesn't go there anymore. That's not being antisocial, that's being sensible. Napríklad sa vráti z takého zásadu a zistí, že všetci, alebo nejaká skupina jeho kamarátov idú do krčmy a chlastcu, tak to, že on nejde do tejto skupiny, nie je nesociálne. Tomu sa skôr hovorí, že je to múdre. So you go where you find ice hockey, nice do it, because still plays ice hockey. Ale pokiaľ ideš si zahrať hokej alebo pozerať hokej, tak na tom nič nie je, kľudne to môžeš ďalej robiť. In fact, I think if you practice meditation properly, the mindfulness increases, the loving kindness increases, you become a better person in society. Naopak, ja si myslím, že pokiaľ praktikujete meditáciu, tak sa vám zvýši všímavosť, zvýši sa vám láskavosť a vlastne sa stanete lepším človekom v spoločnosti. I agree that sometimes this may be a fault of certain teachers and traditions. Because they are extremists. Ale súhlasím, že k tomuto môže dochádzať aj vďaka určitým tradíciám, určitým učiteľom, pretože niektorí bývajú dosť extrémistickí. Yes. Ďalej? Som sa možno z druhého konca spýtať na to, čo si myslí o tom, ak niekto medituje alebo praktizuje niečo z toho východného učenia kvôli tým vedľajším účinkom. Mohol viac pracovať, menej spať, lepšie obstať v konkurencii alebo takéto niečo. Hej? Dostáva sa to. How to answer you. Neviem, ako mám odpovedať. Well, in this world there are many people, meditation, there are many types of meditation nowadays. No, na tomto svete je mnoho druhov meditácie. Now there's a lot of meditation, a lot of this what called mind training techniques have come under meditation. Veľa tzv. Tréningov mysle sa tiež zaraďuje pod pojem meditácia. In this way you can put two types. A sa môžeme zaradiť dva typy. One is the real spiritual practice and the other one is worldly. Jedna je ozajstné duchovné praktiky, druhé sú svetské. In the worldly practice, it's not uncommon for them to be commercialized. V tých svetských praktikách nie je nezvyčajné, že sú využívané komerčne. There is a question of morality there. Treba tam zohľadniť určitú otázku morálky. We don't say that anybody who charges money for teaching meditation is immoral. Nehovoríme, že každý, kto si účtuje peniaze za učenie meditácie, je nemorálny. Just like a doctor who gives medicine to people and charges money, we don't call him immoral. Podobne ako doktora, ktorý lieči ľudí a predpisuje im lieky a pýta si za to peniaze, nenazývame ho tiež, že je nemorálny. It depends on how much he charges. Ale otázka je, ako veľa.
si zapýta. Yeah? The same with this commercial type of meditation. What you can tell, definitely they are not very spiritual. A takto podobne to je aj s týmito svetskými druhmi meditácií. A čo sa dá jednoznačne povedať je, že nie sú až také duchovné. A real spiritual teacher wouldn't charge anything. Ozajstný duchovný učiteľ by si nepýtal nič. Okay? Nemal by fixný poplatok. Dobre? And you ask, where does he get his food to eat? Tak sa možno spýtate, odkiaľ má jedlo, ktoré je. People ask me, how do you manage to survive? Ľudia sa ma pýtajú, ako sa mi darí prežiť. No, people support me. Ľudia ma podporujú, I don't ask for money. ale ja si nič nepýtam. That's why there's these rules of monks, of handling of money and so on. Napríklad sú na to vyslovene pravidlá pre mníchov, pravidlá ohľadom narábania s peniazmi. Yes. What are they, these rules about handling the money and so on? For example, they're not supposed to accept gold and silver. Napríklad mnísi nemôžu prijať zlato a striebro. So it's given to other people to take care. Takže sa to potom dáva iným ľuďom, aby sa o ňu postarali. Then people ask me, what happens if your friends who keep money from you take away all your money? Sa ma niekedy aj ľudia pýtajú, že a čo spravíš, keď si nejakí tvoji priatelia zoberú všetky tvoje peniaze? They want to get paid. They want to get paid. Pokiaľ chcú, nech si zoberú hocičo. I won't die. Aj tak by som neumrel. Abo z toho by som neumrel. Ale keď to majú mnísi o mnoho ľahšie, takže oni nepotrebujú peniaze, nemusí ich vypýtať, peniaze dodajú, ale my musíme za tie peniaze robiť. Čiže potom sa vrátiť z tej meditácie do toho praktického života, ako si udržať vtedy tú rovnováhu. Je to jeden z dôvodov, prečo sa ľudia stavajú mnísi. But I think that's why daily life, the first important thing is organization. Ale v dennom živote prvá dôležitá vec je organizovanosť. If you organize your work and time properly, then there will be more time and more peace of mind. Keď si poriadne zorganizujete deň na prácu a rôzne veci, ktoré musíte urobiť, budete ho nejakým spôsobom dodržovať, tak vám vznikne viac času na udržanie kľudu v mysli. Then will have to be some sacrifices. Ale budú tam musieť byť aj nejaké obete. How depends on how much material happiness you want and how much spiritual happiness you want. Napríklad záleží na tom, ako veľa svetského šťastia chcete a ako veľa duchovného šťastia chcete. You see, what I give you an idea tonight is first the idea or the experience what mindfulness is. Pre dnešok by som vám dal zo pár takých bodov na uvedomenie. V prvom rade si uvedomíme, čo je to všímavosť. Second, to give you an idea what loving kindness is. V druhom prípade je dobre si uvedomiť, čo je to láskavosť, alebo milujúca láskavosť. Now, what happens in your daily life practice revolves around these two things. Čo sa môže stať v dennom živote, keď praktikujete tieto dve veci? When you deal with people and society in your house and your family, loving kindness plays a big part. Pokiaľ sa zaoberáte ľuďmi a udržovaním domácností, tak láskavosť udržuje ľudí pokope. Outside that, it is a question of how mindful you can be. A mimo tejto, najmä tomu rodiny a mimo tých svetských domácich vecí je potom otázka, ako viete byť všímaví.
Because from the moment you wake up, you try to have a clear awareness, peaceful awareness. Takže od momentu, keď sa zobudíte, tak sa snažíte mať jasné uvedomenie, čisté, jasné vedomie. And so from moment to moment until you've come back to sleep, you try to keep that mindfulness. Takže z momentu k momentu, od zobudenia až kým nezaspíte, sa snažíte udržať toto uvedomenie. When you start dealing with people, you always have this loving kindness. A keď začnete sa nejakým spôsobom kontaktovať s ľuďmi, jednať s ľuďmi, tak sa vždy snažte mať túto láskavosť v sebe. When you wake up, the baby is crying, and you have loving kindness. Zobudíte sa, keď vám plače dieťa, tak sa snažte byť voči nemu láskaví. The husband wake up, wow, you have loving kindness. Zobudí sa vám manžel, je nejaký namosúrený, opäť skúste byť voči nemu láskavá. Go to office, the boss, not loving kindness. Prídete do práce a tam sa na vás pozerá šéf, tak opäť môžete byť voči nemu láskaví. It may not always be effective, but sometimes it will be effective. Možno to nebude vždy až také efektívne, ale niekedy to môže byť efektívne. If not, you still maintain mindfulness. A pokiaľ nie, tak stále meditujte na všímavosť. If you can do this, your life will be much happier, you'll be less stressed. Pokiaľ sa vám to podarí, tak váš život bude oveľa šťastnejší a menej stresujúci. Just remember these two states of mind. Stačí, keď si zapamätáte tieto dva stavy mysle. When you go further in Vipassana and all that, then you have to, one night is not enough. One night is One night here is not enough. Tell you. Ak by sme chceli ísť hlbšie do rozobrania vypasány, tak tá jedna noc alebo tento jeden večer, čo tu máme, nestačí. Okay. Yes. Are you always full of loving kindness, or are there times where you are frustrated and annoyed? Ste vždy plní láskavosti, alebo ste aj niekedy znudení alebo nervózni? I'm not always with loving kindness. Sometimes I'm equanimous. But I'm not frustrated in anything. I'm quite happy with life. Nie som vždy plný láskavosti, ale väčšinou som vyrovnaný. Nebývam frustrovaný. I think if I'm sick and I'm going to die, I'll still laugh. Laugh? Myslím si dokonca, že aj keby som zomieral, že by som bol chorý a zomieral by som, asi by som sa aj tak stále smial. Yes. Mám zmiňoval, že je důležitý rozpoznat, jestli je mysl nebo vědomí, říkal deluded, jak se to překládal, zmatená, anebo jasná. V případě, že si uvědomuji, že je zmatená, co mám dělat? It is invisible thing. Je to tá neviditeľná vec. It's an inner blindness. Vnútorná slepota. It's the last door to go through for your freedom. Je posledné dvere, cez ktoré musíte prejsť, aby ste dosiahli slobodu. Illusion works in so many ways. Zaslepenosť pracuje v toľkých veľa smeroch. This is one of my favorite subjects. Je to jedna z mojich najobľúbenejších tém. Sometimes I talk too much. Best way is to learn from experience. A netreba o tom veľa hovoriť, najlepšie je sa poučiť zo skúseností. It's a kind of darkness that's in your mind. Je to určitá temnota, ktorá je v mysli. Sometimes
You think you know something but you don't know. That's one form of it. Jedna forma napríklad je, že si myslíme, že vieme, čo sa deje, ale v skutočnosti nevieme. Sometimes you don't know anything. That's also another form of it. Inokedy zase nič nevieme a to tiež je nás stvorí zaslepenie. Sometimes it comes as a blank mind. A niekedy to príde ako taká slepá mysl, tupá mysl. Sometimes it even looks very peaceful. Niekedy to dokonca vyzerá aj veľmi kľudne. You look properly, actually it's very stupid. Ale keď sa pozriete poriadne, tak je to vlastne veľmi hlúpe. Bo je tam prítomná hlúposť. Going to this studies, it will help to study some Abhidhamma. Aby sme to rozobrali trocha hlbšie, museli by sme ísť do Abhidhammy, buddhistickej filozofie. Metaphysics, not philosophy. Okay, sorry, buddhistickej metafyziky. Chcem sa spýtať, v minulosti som počul taký zaujímavý názor, ktorý si stotožňujem, že ľudia by mali ísť stále cestou z možností, ktoré sú najzrušujúcejšie v danom momente, pretože to je práve tá správna cesta, ktorou by sme mali ísť, aby sme boli šťastní. Že potom sa všetky veci uspôsobia a budeme šťastní a budeme to, čo potrebujeme a chceme. A či si teda myslíš, že meditácia je správny spôsob, ako rozpoznať práve takéto stavy a pomôcť si nájsť tieto správne cesty? It depends on your understanding what is happiness. Otázka teda je o tom, že pochopiť, čo sa deje. For example, Buddhist outlook is peace is better than joy. Napríklad v buddhizme hovoríme, že kľud je lepší ako radosť. Freedom is better than peace. A sloboda je lepšia ako kľud. So it depends on what you mean by happiness, and what you understand happiness also depends on what you understand is suffering. Sa dostávame k tomu, že čo považuješ za šťastie a čo považuješ za utrpenie. See, most of the people understand happiness when they are connected with joy. Mnohí ľudia považujú šťastie to, čo je spojené s radosťou. Sometimes you see football, you're excited, there's excitement and there's joy. When you see goal? See football. A vidí si go. Napríklad, keď vidíte, ako niekto dá gól, tak ste proste nadšení a cítite radosť. Then you see somebody meditating very quiet and you say, what fun is that? A potom napríklad vidíte niekoho meditovať a spýtajte sa, čo to je. When you look at the mind of the individual, consciousness of the individual, the one meditating is more peaceful and happy than the one that's getting excited about football. Ale keď by ste sa pozreli na mysle týchto dvoch ľudí, tak by ste si všimli, že ten, ktorý medituje, je viac kľudný a viac šťastný ako ten, ktorý pozerá futbal. So that happiness is not based on feeling. Pretože jeho šťastie nie je založené na pocitoch. Secondly, you see the person meditating with concentration. It is very strong mind. Že človek, ktorý medituje, alebo keď vidíte človeka, ktorý medituje, tak má väčšinou veľmi silnú myseľ. The person that's excited, the mind is weak. Človek, ktorý je vzrušený a nadšený, tak jeho myseľ je väčšinou slabá. Not difficult to make that person angry. It's not difficult. Napríklad takéhoto človeka nie je náročné naštvať. You see nowadays a lot of young children are playing a computer game. Napríklad v súčasnosti sa veľa detí hrá počítačové hry. You take away the way you cry. A keď im ich zoberete, tak začnú plakať. You see somebody meditation,
You wake him up, will he be angry? A napríklad si zoberme niekoho, kto medituje, zobudíte ho alebo preberete ho, myslíte si, že by bol nahnevaný? Some of them, Niektorí možno. his practice is not good enough. To znamená, že jeho praktikovanie nie je dostatočne dobré. You wake up, he also has to be mindful. Pretože aj keď prebere z tej meditácie, tiež mal byť naďalej všímavý. Then it's better, then it's correct. A vtedy je to dobré, to je v poriadku. That's why mindfulness is more important than concentration. A preto je napríklad všímavosť dôležitejšia ako koncentrácia. For example, a person having concentration and lightning strikes. Napríklad zoberiem si človeka, ktorý je v koncentrácii a udrie blesk. The person with strong concentration but not enough mindfulness, he will wake up and his whole body will shake. No, človek, ktorý teda bol v tejto silnej koncentrácii, on nemal dostatočnú všímavosť, sa prebere a jeho celé telo sa bude triasť. The person is very mindful and the lightning strikes, he feel every vibration that goes through his body. A keď človek medituje veľmi všímavý a udrie blesk, tak on iba cíti každú vibráciu toho blesku. And you can even get deep insight. A môže dosiahnuť tým hlboký vhľad. And you wake up perfectly peaceful. No, ukončí meditáciu dokonale kľudne. There's a difference. To je rozdiel. Okay. Any more? One more. Posledná otázka. Chcem sa spýtať, že ľudia s fyzickými chorobami, či môžu meditovať, alebo ako by mali meditovať? Depending on the time of meditation. Záleží na mentálnej poruche. How serious it is. Ako je to vážne. Neurotics, no problem. Neurotici bez problémov. Psychotics, you have to be very careful. Psychotici už tu máme byť dosť veľmi opatrní. Even then, I have had some of these people and they are totally cured. Ale mal som zo pár takých ľudí a sú teraz úplne vyliečení. But usually they still need to take medication indefinitely. They have to take it. Ale zvyčajne teda musia zostať pri tej meditácii dokonca. But I can warn you, not many teachers are able to handle it. Ale musím ťa varovať, že nie je veľa učiteľov, ktorí sú schopní to zvládnuť takýchto žiakov. So usually it's better to do it slowly, not intensive meditation. Takže lepšie pre takéto prípady je meditovať pomaly, nie chodiť na intenzívne meditačné zásady. In a big group of people, they usually some. Ale vo veľkej skupine ľudí sa zvyčajne nájde niekto s takýmito problémami. So usually in these big retreats, I have a psychotherapist or some psychiatrist or psychologist around. Takže zvyčajne, keď mám takéto veľké zásady, tak mám aj k dispozícii nejakého psychoterapeuta alebo nejakého psychológa. Then we see whether we can help the person. A vtedy sa dá teda vidieť, že či dokáže pomôcť. Môžem sa spýtať ešte raz v tej otázke výživy, že či sa stretol niekedy s pránickou výživou a s pránickým vyživovaním. I really don't know too much of this. I've yet to meet somebody personally and talk to me. You haven't? Neviem. Veľa o tom ale neviem. Nikdy som nikoho nestretol osobne, kto by takto fungoval. I suppose it is possible to some extent. Because in Buddhism say like, you don't feed only on solid food, you can feed on other things. Ale do určitej miery je to možno možné, pretože aj buddhisti hovoria, že nie sme živení len hmotným jedlom, sme živení aj inými vecami. For example, there's such thing as piti boga, food as food. Napríklad je niečo také ako v Páli sa hovorí piti boga, je to radosť ako jedlo. People who
go into concentration, deep concentration, you don't have to eat much. Ľudia, ktorí dokážu ísť do hlbokých koncentrácií, nepotrebujú veľa jesť. And during the time when the Buddha fasted, it seems the devas injected food. Napríklad sa hovorí, že v čase, keď sa Buddha postil, tak dévovia mu dávali jedlo dovnútra, mu strekovali jedlo. But here we are more interested in not so much of what type of food, but whether you practice the right way. Ale sú dôležitejšie veci ako správne jedlo, skôr je dôležité sa pozrieť, že či praktikujeme tou správnou cestou. I guess our time is over. So we have a small closing by thinking of loving kindness to all beings again. Takže máme malý záver. Opäť pomyslíme, alebo budeme vysielať lásku všetkým bytostiam. Just keep silent and try to give loving kindness and compassion to the whole world. Sa udržujte v tichosti a snažte sa dať láskavosť a súcit celému svetu. Because when you do it together in a big group, the effect is stronger. Pretože keď to robíme spolu, sme to veľká skupina, ten efekt je silnejší. Thank you very much. OK, to by bolo, ďakujem vám všetkým veľmi pekne.